Konkurencia a ako byť lepší na trhu, alebo ako sa vymaniť z tejto konkurencie. To je téma dnešného live streamingu, na ktorom vás srdečne vítam, či už sa pripojíte naživo, alebo sa potom si to pozriete potom zo záznamu, je úplne jedno. Konkurencia je veľmi veľká téma a vy by ste mali vedieť, ako s ňou pracovať, alebo ako ju využiť vo svoj prospech, ale zároveň tak, aby vás nezničila. Ja vám tu dám môj príbeh, rozmýšľala som, ako vám to najlepšie vysvetliť a možno na základe môjho príbehu sa poučíte, nespravíte tie chyby, ktoré som ja robila a zároveň vám to ukáže, že ako to najlepšie využiť. Takže poďme sa toto pustiť. Ja keď som otvorila salón v Nemecku, tak som riešila extrémne konkurenciu. Naozaj ma zaujímalo, čo robia tie moje konkurenčné, alebo čo robia tie konkurenčné salóny, aké ceny majú, aké procedúry majú, čo všetko ponúkajú, ako vyzerá tá ich služba, ako dlho im to trvá a tak ďalej. Na základe tohto som sa snažila aj ja vybudovať ten svoj salón, aby sme boli v podstate, aby sme sa mohli porovnávať, hej, že keď ona robila tú procedúru, tak robila som ju aj ja. Aby mohli tie zákazníčky si vybrať, že či chcú ísť ku nej alebo ku mne. No a ako moc dobre viete, tak sa mi podarilo po 2 rokoch zbankrotovať. A poviem to len tak, že my keď sme otvárali salón v Nemecku, tak sme ho otvárali spolu s manželom. Išli sme úplne do toho naplno. A není to tak, ako mi veľa ľudí píše, no čo, zbankrotovala si, postaral sa o teba nemecký manžel. Nie, my sme zbankrotovali spolu, takže sme spolu museli sa dostať z týchto sračiek a ten sen alebo ten plán, čo sme mali, nám bohužiaľ nevyšiel. Ale keď som sa vlastne dostala do toho bankrotu, tak som mala 3 roboty. 3 roboty, aby som nejako si ešte utiahla aj ten salón, potrebovala som zarobiť, splatiť dlhy a tak ďalej. Tak keď boli tieto 3 roboty, nemala som čas riešiť moju konkurenciu. Neriešila som, bola som rada, že vôbec idem do postele a pár hodín sa vyspím, pretože ten deň bol dlhý a to boli dlhé týždne, to boli dlhé mesiace, to boli dlhé roky. A vtedy som nejako si prestala vnímať, čo tá konkurencia robí. Prestala som vnímať, že čo tí moje sokyne najväčšie robia, kde sa posúvajú, ako sa vzdelávajú. A išla som len to, čo som vládala. Proste to, čo som mohla, to, čo som vládala. Pár vecí som zo svojej ponuky vybrala, pretože ma to poprvé vôbec nebavilo. Poďalšie mi to neprinášalo veľa peňazí. Takže celkovo som zmenila ten celý chod, aký bol. A zrazu som si uvedomila, asi pár rokov na to, že tým, že ja som sa snažila porovnávať s konkurenciou, tak ja som absolútne neriešila seba. Riešila som viac menej to, čo robia druhí a ja som sa aj snažila porovnať, akože s nimi porovnať, prispôsobiť. A tým pádom som si uvedomila, že ja som stále za nimi len utekala, ako keby, hej. Lebo ona prišla s nejakou novinkou, tak išla som aj ja na školenie, prišla som aj ja s tou novinkou. Vôbec to neboli veci, s ktorými by som ja prišla. Vôbec moje ceny neboli nastavené tak, ako ja by som potrebovala. Vôbec môj salón, však som tam mala prístroje za 80 000, vôbec neboli tie, ktoré by som možno chcela mať, hej, že dneska by som si zvolila 2 určite iné, ako tam, čo som mala. Dokonca procedúry, ktoré som absolútne neznášala, som robila a toto naozaj nie je to, čo vy máte robiť. Porovnať sa s konkurenciou, mať prehľad, aká je vaša konkurencia, kto čo robí na trhu, je v poriadku. Ale buduj si salón podľa seba. Buduj si salón podľa toho, čo teba baví, podľa toho, kde sa chceš dostať, alebo kam sa chceš posunúť, podľa toho, aká je tvoja vízia, hej? Nastav si ceny, aké ty potrebuješ, pretože možno niekto potrebuje, ja neviem, 2000 na mesiac, aby prežil, a niekto potrebuje 5000, hej? Nevieme, kto má aké dlhy, kto má aké splátky, kto má aké hypotéky, alebo hocičo, hej? Takže ty rieš seba. To, že niekomu niečo stačí, je fajn. To, že vám napríklad nejaká firma kozmetická odporúča, že táto procedúra by mala stať 60 €, neznamená, že 60 € vám stačí. Takže vy si vždy prispôsobte ceny tak, aby vám boli dobré a pozrite sa, čo robí konkurencia. A nájdite práve že to, čo tá konkurencia nemá. Tú vašu výnimočnosť. Ja stále alebo často hovorím o tej výnimočnosti, že musíš poznať svoju výnimočnosť, aby si vedela, kam sa máš dostať, hej? Aby si vedela, že prečo tí ľudia majú k tebe. Lebo ak ty sama nevieš, že v čom si výnimočná, v čom si špeciálna, čo dávaš tým zákazníkom viac, aká je tvoja hodnota, prečo by mali u teba nechať peniaze, tak potom ani tí zákazníci to nemôžu vedieť, hej? To je ako keby, že ja chcem teraz robiť, ja neviem, modelku, ale proste nevidím nič v tom, prečo by som to mala mať, hej, prečo by som to mala robiť, ako by som sa tam mohla dostať. Ale zase, keď začnem to ja riešiť u seba,
tak automaticky aj tí ľudia okolo mňa to začnú vnímať. A toto je veľmi dôležité. A vďaka tomuto sa aj vymaníte z konkurencie. Ako som povedal, na začiatku som sa snažila prispôsobiť, zapadnúť na ten trh, aby som bola proste s nimi na jednej úrovni, ale to je to, čo mňa zrujnovalo. A môže to zrujnovať teba. Ešte k tomu, ak máš postavené ceny tak, že ti nestačia a na konci mesiaca kvíkaš, tak toto môže byť pre teba za 1-2 roky úplne ničiteľné a môže to kompletne zničiť tvoj salón. Takže porozmýšľaj nad tým. Ako sa vymaniť z konkurencie? Pozri sa, čo robí a nájdi niečo, čo ty dokážeš a oni nemajú. Budeš možno na začiatku trošku taký outsider na tom trhu, ale to spraví z teba niečo výnimočné. Ukáž sa, že si na tých sociálnych sieťach. Babi, stále dookola je to isté, hej. Vy sa musíte ukázať, že ste tu, pretože ak o sebe nerozprávate, tak kto to má vedieť? Minule som pozerala jeden podcast, alebo počúvala jeden podcast s jednou momentálne už veľkou influencerkou, ja neviem, cez koľko miliónov sledovateľov má, je to americká influencerka. A vraví, že začínala, mala tam 40 followerov, 40 ľudí. A vraví, videlo to 10, 15 ľudí. Napriek tomu za každým robila to video. Dneska má milióny followerov a vraví, keby som vtedy prestala, lebo sa mi rodina smiala, lebo sa mi kamaráti smiali, lebo som povedala, že idem točiť video a smiali sa, že skrz tých 20 ľudí, tak by dneska nebola tam, kde je. A to si uvedomte aj vy. Vy máte produkty, vy máte služby, vy dokážete ľuďom pomôcť s toľkými vecami. Prečo im o tom nepoviete, že to dokážete? Prečo im nedáte o sebe vedieť, že ste tu a že ste práve tá, ktorá ich probléme pomôže? A ja viem, že internet je plný vecí, ja viem, že tie sociálne siete, že sme v kuse na tých telefónoch a len scrollujeme, hej? Ale stále je veľa ľudí, ktorí to nerobí, ktorí len scrollujú, ale neukazujú seba. Takže si zober, že napríklad koľko salónov u teba v okolí je aktívnych na sociálnych sieťach, napríklad. A teraz si pozri, ako sa prezentujú, čo dávajú, čo môžeš ty spraviť iné, aby si priniesla do toho mesta nejakú inú novinku. Prečo si myslíte, že všetky tie reality show, prečo robia z tých ľudí hviezdy? Lebo prídu a sú niečím zaujímaví. Tak buďte aj vy niečím zaujímavá. Ja nevravím, že máte teraz ísť sa ukazovať v bikinách, že robíte nejakú kozmetickú procedúru, ale ukážte konkrétny problém, ktorý vaša zákaznička rieši. Napríklad má problémy s akné, povedzte, aké je to mať problémy s akné. Povedzte, že to nie je len o nejaké estetické, môže to byť zo zdravotného hľadiska, hej. Ukážte, čo môžu robiť. Povedzte, nech prídu k vám na konzultáciu, alebo dáte si spolu takúto online konzultáciu, že si zavoláte, pozriete sa, poviete to, hej. To sú pre vás mini veci, ktoré trvajú možno 10 minút z vášho dňa, tak nebudete 10 minút scrollovať, ale niekomu poradíte možno zadarmo a ten človek príde k vám na procedúru, chápete? Takéto veci robte, také, čo tých ľudí zaujme. Alebo im ukážte, ja neviem, ako vyhľadiť vrásky bez botoxu. To je krásna téma, hej? Každý chceme mať hladkú pokožku, nie každý chce botox. A máme na to rôzne spôsoby, máme na to rôzne krémy, máme na to facejoku, máme na to rôzne pomôcky, máme na to akupunktúru, proste je toľko veľa možností, o ktorých ľudia nevedia, pretože cez deň sú zamestnaní inými vecami. A vy ste tu od toho, aby ste im ukázali veci, ktoré môžu robiť, o ktorých oni nevedia. A takto sa presadíte. To je presne to, ako keď ja vám ukazujem, ako robiť biznis. Žiadna z vás sa neučila robiť biznis. Povedzme si to na rovinu. Hej, máte možno perfektnú, možno niektoré mám, teraz som mala jednu pani, ktorá má súkromnú školu, ako kozmetička, v živote nás neučili biznis. Drahá škola, ktorú si zaplatila extra a neučili ich biznis. Ale zoberte si, vy ste nešli na biznisovú školu. Vy ste išli na školu kozmetičky a to, že vy ste sa rozhodli podnikať, znamená, že vy ste sa rozhodli byť teraz podnikateľka a nie sa zamestnať niekde inde ako kozmetička. A preto je na vás, aby ste sa tieto veci naučili. Naučte sa to, využívajte. A ja vám môžem odprisahať, že vy keď teraz začnete, máme marec, do konca roka, to je za 9 mesiacov, sa dostanete niekde úplne inde, ako dneska ste. Len treba využívať tieto stratégie, čo sú biznisové, tieto marketingové stratégie. Treba vedieť a poznať ten trh, ako na ňom pracovať. A je to úplne jednoduché. Čekni si konkurenciu, spíš si, kto čo robí, pozri si, čo ty robíš, pozri si, čo ty chceš robiť, začni ponúkať to, čo ty chceš robiť, začni to ponúkať v dobrých cenách. Nemyslím dobrých pre zákaznička, ale myslím dobrých pre teba, lebo ja viem, že veľa z vás je ešte pod cenou, ako by malo brať. Takže toto je veľmi veľká téma.
a choď kročík po kročiku. Je naozaj najmenej niečo takéto si vybudovať. Sadni si, teraz máš ideálny týždeň na to, si tieto veci pripraviť, a to nehovorím len to, že je to teraz marec, ja neviem, 17., ale hovorím to aj z energetického alebo toho univerzálneho hľadiska. Momentálne sú energie na našej strane. Spravte si plán, čo chcete robiť. Pustite sa do toho, čo chcete robiť. A odštartujte to. Začnite naozaj kročík po kročiku. Za 9 mesiacov, prisahám, budete niekde úplne inde. Ja napríklad aj z toho dôvodu, teraz v sobotu začína reštart salónu, určite o tom 1000-krát počuli, ale je to, ja vždy dávam pozor, aké sú energie, čo sa deje a kedy je najvhodnejšie to obdobie začať, aby to fungovalo. A je to 4-týždňový program, kde presne ideme takto krok po kroku. Pozrieme si všetky tie veci, čo treba robiť v tom salóne, aby to fungovalo. Takže určite robte niečo, čo potrebujete na to, aby sa to zmenilo, aby to bolo lepšie. Čeknite konkurenciu, to je téma dnešného videa. Čekni konkurenciu, buď výnimočná na trhu a správ niečo iné. Len jednu vec, dajte si len jednu nejakú procedúru alebo ošetrenie, ktoré bude u vás iné ako v ostatných salónoch. A uvidíte, že vďaka tomuto jednému ošetreniu získate záujem ľudí, pretože my ženy sme veľmi zvedavé, takže oni prídu, lebo budú chcieť vedieť, čo to je, čo tam ponúkate. Počas toho ošetrenia im dajte procedúru takú, že odpadnú, že budú proste hotové z toho, čo vy ste im spravili a uvidíte, že oni si spravia hneď ďalší termín. A takto môžete získať aj veľa nových zákazníčok. Vidíte, ono je to fakt jedna vec s druhou, s treťou, štvrtou, všetko je to prepojené a takto funguje náš biznis. A je jednoduchší, ako si môžete len predstaviť. A dokážete mať úspech rýchlejšie, ako si len vôbec dokážete predstaviť. Len robte tie veci. Týmto vám prajem krásny začiatok týždňa. Dúfam, že vás to trošku nakoplo, aby ste tento týždeň porozmýšľali, zamakali, napísali si kroky, ktoré idete robiť a pustili sa do toho. A ak potrebujete moju osobnú podporu, tak sa mi ozvite, poviem vám viac k tomu sobotnejšiemu mentoringu, kľudne si môžeme aj zavolať, teda k tomu sobotnejšiemu kurzu, ktorý začínam. Zavolám vám, poviem vám, o čom to je a či je to vôbec pre teba vhodné. Ak nad tým rozmýšľaš, že či áno, či nie, tak ti aj poviem, či je to pre teba vhodné a či si na to už pripravená. Čauko!